Vítajte u tohoto videa, takže toto video je súrodenecký tag, ja sa volám Rainbow a tuto je moja sestra Apple. Ahojte, ja som Apple. Takže ideme na prvú otázku. Poprvé, kedy ste sa narodili? Apple sa narodila 9.11. Správne, ona sa narodila 8.11. O jeden deň je staršia. Presne. Tak, ideme ďalej. Po druhé, aká je naša obľúbená farba? Je rúžová, fialová a biela. Správna odpoveď. Tvoja je zelená, žltá a červená. Áno. Pardon. Po tretie, obľúbené číslo. Je 9. Áno, lebo som sa narodila 9.11. Zase som spadla, pardon. A ona je 8, lebo ona sa narodila 8.11. Správne. Tak ideme na ďalšiu otázku. Obľúbené jedlo. Jej sú palacinky a vo ktorej to hovoria palačinky. Áno, tvoj je jablkový koláč. Presne tak. Po piate, čo na sebe nenávidíte a čo na sebe máte radi? Ja na nej nenávidím, keď napríklad ona je nervózna a ona toto v kuse robí, alebo keď je večer hladná a ide si večer pre jedlo a ona toto robí. A mne to vadí a budí ma to. Ale mám na nej to rada, že sa ma vždy zastane, keď mi niekto robí zle. Takže ja na nej to nenávidím, keď je 3 hodiny v kúpeľne a nechce ma tam pustiť, alebo keď spieva, nacvičuje, tak a nemám kde sa učiť alebo čítať si. To mi na nej vadí. Ale mám na nej rada to, že je vždy pri mne. Ďakujem. A ja. Takže ideme na ďalšiu otázku. Máš rada kofolu či čaj? Ona má rada kofolu, lebo ona nemá rada vôbec čaj. A ja zase ona zase má rada čaj, takže my sme úplný opak kvôli tomuto. Tak. 7. Akú pesničku máte najradšej? Ona má rada David Guetta. David Guetta, hej mama. Neviem, či sa to vyslovuje David, či ako. Ale viem, že asi David. Áno. Áno, máme rada takú. Ty máš rada Ariana Grande On a Last Time. Presne. A ako posledná otázka. Chcela by si mať brata alebo sestru? No ja som spokojná so sestrou. A ja. Takže to bolo celé video. Zasa som spadla, pardon. A toto je už koniec videa. Pa.